Čau ľudia, dneska si ideme nakresliť nejaký divný obrázok a mohlo by to byť napríklad nakreslíme si nejakú čapicu. Takže dáme si takto ceruzku, nastavíme čiernu, ideme. Tak bude to klobúk, to bude lepšie. Zvýrazňovač, dobre, je čierny, vyfarbíme, tak toto nie, tak ideme zase dať čiernu a nejaká hrubšia možnosť nie, tak dáme teda ten zvýrazňovač na ešte hrubšiu, ideme na to. To ešte celé pregumujeme okraje. Robím to na mobile prstom, takže nič príjemné. Ešte tam pridáme nejakú čiaru medzi to rozdelenie, nech to je pekné. Takto, zoberieme gumu a okraje takto dáme preč. To musí takto pridať. Dáme si sem pravítko. Toto pregumujeme aj takto. Dobre. Už iba takto. Teraz si zoberieme zase ešte čiernu. Toto takto doplníme. Dobre. Nastavím to teraz takto rovno na toto. Zoberieme gumu a pôjdeme už iba takto. Dám si to preč takto. Teraz si to nastavíme. Takto to máme. Teraz to môžem dať ešte takto. Dobre. Teraz toto zgumujeme. Toto takto si dáme pravítko. Ešte posunieme takto. Prosím, nehejtite ma za takýto odporný obrázok. Ja fakt neviem kresliť. Takto. Dobre, zase treba dokresliť. To video, ja už vidím, jak budem mať 10 minút takýto odporný obrázok, to je ako ja neverím, jaký ja som sprostý. Dobre, toto dáme preč. Zoberiem čiernu ešte raz. Takto. Dobre. Toto nechceme. Ani toto. Teraz si zoberieme. Skúsime to, znajme tomu dáme tam takú tmavšiu modrú. Takáto, dobre, môže byť. A tu spravíme takto takú čiaru. Dobre, aj tuto si tú farbu nastavíme. Môžeme to trochu si dať preč a spraviť to len takto. Čo mi to nefunguje? Dobre, to je nejaké divné, tak to spravíme len takto. No nakoniec to ani nevyzerá až tak zle. Jako neviem, ale celkom by mohlo byť. A ešte tam dáme nejakého
hore nejakého obyčajného malého čierneho stickmana. Takto. To nechceme. Tak. Také ťažké s týmto prstom kresliť. Tak. Hotovo. A dajte odber, like a video sa končí. Čaute.